Vážený pán docent, milí priatelia a hostia, volám sa Ján Pastušek a chcem vás v mene Historického odboru Matice slovenskej pozdraviť a privítať na našej dnešnej prednáške. Jedno z poslaní Historického odboru Matice slovenskej je aj pozdvihovať úroveň historického vedomia na Slovensku, ktoré, ako vidíme, je trošku možno nižšie v porovnaní s našimi susedmi, v porovnaní s Poľskom, Maďarskom či napríklad s Českom. U nás je to možno spôsobené aj tým, že tu dlhodobo pôsobia, nazvime to, pseudointelektuáli, ktorí otvorene tvrdia, a to už dlhšiu dobu, že Slováci sú malý národ, že sú národ z babelcov, že sú národ, ktorý nemal nejakých svojich hrdinov. Verím tomu, že odborný výklad plukovníkov o výslužbe a docenta Karola Kolmana Kulášika pomôže vyvrátiť tieto nezmysly. Teraz už odovzdávam slovo pánovi docentovi. Bol som rád, že som mal tú možnosť povedať pár slov na takú tému, ktorá sa nejako posledné roky už úplne vytratila z nielen užšieho, ale aj zo širšieho povedomia. Jedná sa tu otázka konfrontácie Osmanskej ríše s Uhorským kráľovstvom. My niekedy hovoríme ako protiturecké vojny, ale to nie je presný názov. Presný názov je Osmanská ríša a jej expanzia na Balkán a do strednej Európy. Viete, ten pátov, trošku na úvod pár slov, ten pátov Konstantinopolu 1453, tak to bola jedna z obrovských katastrof, zanikla východorímska ríša. Definitívne. A zjavil sa nový štátny útvar, to je ešte také nepríliš presne, nové impérium. V Istanbule, potom z Konstantinopolu v Istanbule, vzniklo centrum veľkého štátu, ktorý neskutočným spôsobom expandoval. Behom 50 rokov v podstate už bol na Balkáne, obsadil celé okolie celé pobrežie Čierneho mora, Južný Kaukaz, ľavobrežnú Ukrajinu, čo dneska poznáme. Tam sa dostal do konfrontácie s poľským štátom. No a samozrejme smerom na Balkáne, ak postupoval, tak sa dostal do konfrontácie s Uhorským kráľovstvom. Pre nás to znamenalo, že k nám sa priblížila jedna z najväčších historických zmien, ktorá vôbec v vtedajšej Európe bola, na prelome toho 15. a 16. storočia. Pre nás je to zarámované dvomi základnými udalosťami. Obidve sú žiaľ Bohu teda vojenské a týkajú sa teda toho, čomu sa vo vojenskej histórii hovorí, alebo tá definícia vojenskej histórie je, že tzv. Rozhodujúca bitva. Tak už dneska v 21. alebo 20. storočí sme ešte také zažili, ale pre nás napríklad to začína 29. augustom porážkou uhorskej armády u Moháča a končí to porážkou Osmanskej armády a víťazstvom spojených síl európskych vtedy už alebo Svätej aliancie v roku 1683, 11. septembra 1683. V rámci toho vyše týchto 150 rokov my sme sa dostali do prvého a dlhodobého kontaktu, ktorý bol vlastne permanentnou vojnou viac než 150 rokov a týkal sa aj územia dnešnej Slovenskej republiky, dnešného Slovenska. K tomu Moháču pár slov. Ten dátum je taký dosť, poznáme ho z histórie väčšinou ako začiatok SNP, ale ten 29. august v roku 1526 nebola sobota, ako bolo vznik SNP, ale bol štvrtok a bol cirkevný sviatok svätého Jána Krstiteľa. A na Moháčskom poli sa zhromaždila armáda Uhorského kráľovstva, na čele ktorej bol Ladislav Jagellonský, ktorý bol nielen uhorský král, on bol aj český král. Čiže to bola jedna európska armáda, ktorá stála kresťanskej Európy proti Osmanskej ríši. Na pomoc uhorskému vojsku, ja budem používať ten termín uhorský, lebo to nebolo maďarské vojsko, to je časť toho to bola mnohonárodnostná armáda. Prišlo napríklad 1500 ľudí, kontingent prišiel z Poľska. Poľsko-litevskí Jagelovci poslali teda svojmu príbuznému vojenskú pomoc a prišlo viacero kontingentov z Čiech vojenských.
niektoré sa dostali až k Moháču, niektoré skončili na pol ceste, sa nestihli tam presunúť. No a ten Moháč to bolo začiatok toho celkového nešťastia, ktoré nebolo len naše, ale postihlo celý Balkán a časť strednej Európy na dlhú dobu. To bola tá nešťastná bitka u Moháča. Mohli by sme... Dobre, toto spomenieme zvlášť. Toto je v roku 1683 najväčší rozmach Osmanskej ríše. Začalo to v podstate tam na území toho Turecka, ale v roku 1683 to bola tam celá Severná Afrika, celý Balkán bol, drvivá väčšina dnešného Maďarska, časť z Rakúska, Slovensko tam bol, z časti južného Slovenska a vidíte tú oblasť okolo Čierneho mora a ďaleko to zasahovalo až do Perzie a potom samozrejme celé pobrežie Stredozemného mora, dnešný Egypt, Sudán, na samozrejme Meka aj Medina a tým pádom osmanský sultán bol aj ochranca svätých miest Jeruzaléma, Meky a Mediny a on bol hlava vlastne všetkých vyznavačov islámu alebo jednej časti islámu vo vtedajšom svete. No aby sme sa vrátili k tomu Moháču, dáme to ďalej. Naľavo je Ladislav, bol veľmi mladý, 21 rokov, keď padol v tej bitve. Vpravo je jeho protivník Sulejman, ktorý bol jeden z najväčších osmanských panovníkov, najvýznamnejších sultánov do súčasných dôb. Sulejman celý život válčil, nakoniec aj zomrel v Uhorsku pri obliehaní jedného bezvýznamného hradu, ale už vo veľmi vysokom veku prirodzenou smrťou, ako zomrel v stane. Sulejman zdedil ríšu po svojom otcovi Selimovi I., ktorý spravil obrovskú expanziu do Severnej Afriky, namiesto Egypta do Sýrie a do týchto oblastí a tým pádom vytvoril prvú veľkú ríšu, takže on už zdedil veľkú ríšu. No a tým pádom mal možnosť aj organizovať armádu. V tej dobe islamská armáda, alebo armáda Osmanskej ríše bola z jednou najmodernejších na svete, budem hovoriť teda, no na svete by sa dalo povedať, ale z jakého dôvodu? Pozrite sa, v tej dobe, čo mám technicky, metalurgia, pušný prach a niektoré veci, na začiatku toho 16. storočia v Osmanskej ríši boli na mimoriadne vysokej úrovni. Dokonca dá sa povedať na ďaleko vyššej než v Európe. V niektorých častiach Európy určite. Za druhé, ten štát bol striktne organizovaný, to bol vojenský štát, sultán bol hlavným predstaviteľom, bola tam tá veľmi dôležitá vec, tej otázka, tá ideologická toho islámu, lebo podľa islámu sa svet delil v tej dobe na svet islámu a na svet, ktorý je svet vojny, ktorý treba dobiť a islám tam rozšíriť. V tejto dobe to bolo jedna zo základných vecí. Na základe toho osmanský sultán, keď vyhlásil mobilizáciu, tak tá mobilizácia prebehla tým spôsobom, že všetci dospelí muži, ktorí samozrejme boli muslimovia, boli povinní sa na jeho rozkaz niekam dostaviť, kde by sa zhromaždili. A až tam sa potom samozrejme vybralo, ktorých ľudí odviedli do armády, ktorých neodviedli, ktorých nepotrebujú a tak ďalej a tak ďalej. To nikde v Európe nebolo možné. V tých európskych feudálnych armádach síce král mohol vydať príkaz k zhromaždeniu sa, vašou povinnosťou, hlavne šlachty, bolo dostaviť sa na obranu vlasti, jak sa to volalo vtedy. Ale to jednak bol problém, že či sa to vôbec dalo zorganizovať. Potom peniaze na to musel schváliť snem, čiže to nebolo tak jednoduché, kdežto v Osmanskej ríši tam žiadny problém nebol. A v rámci toho Osmanská ríša disponovala neskutočným mobilizačným potenciálom. Napríklad k Moháču išlo skoro 100 000 ľudí, vojakov, čo bol doprovod, to bol ďalšie tisíce a tisíce, bol pomocný personál, to sa ani nerátalo. Len lodí po Dunaji ako na zásobovanie bolo minimálne 400. A lenže osmanský sultán disponoval aj jednou vecou, čo potom rozhodlo v týchto základných záležitostiach, a to bola časť jeho armády, bola pravidelná armáda. To boli tí, ktorých poznáme pod tým názvom janičiari, ktorá bola kasernovaná, dostávala pevný plat, mala pevný výcvik, predpisy a bola absolútne lojálna voči sultánovi.
Okolo toho sú také všelijaké tie legendy, ale to vychádza z toho, že vy ste ako muslim boli povinní, a v dobytých krajinách sa to realizovalo, že časť detí bola odobraná v istom veku a bola podrobená vojenskému výcviku. Potom tí najlepší z nich tvorili vlastne tie gardové jednotky, ak by sme to použili taký termín z toho 18. storočia. No a tým pádom sultán disponoval časťou ozbrojených síl v počte asi 20 000, ktorá nebola závislá na rôznych kmeňových vzťahoch, rodinných, príbuzenských záležitostiach. Tá ríša jeho bola veľká, však ste videli to na tej mape. A v rámci toho tí janičiari v podstate tvorili tú elitu v tom štáte a väčšinou oni rozhodovali o tom, že keď zomrel sultán, kto bude potvrdený ako ďalší sultán, lebo dedičov bolo veľa. A tým sa podarilo dlhé desaťročia zabrániť občianskej vojne, napríklad nástupníci, že sa vyhlásili za sultána, za vzdoro sultána. Janičiari to vyriešili vždy ako veľmi rýchlo a ten, ktorý bol takto bol prihlásený, že je sultán, tak aj sultánom naozaj bol. To bol prípad aj Selima I., otca Sulejmana. Ale by sme sa vrátili k tomu Moháču v rýchlosti. Môžete mi to posunúť ešte? No, viete, na tomto sa dá ukázať, jak to dopadlo u toho Moháča. Celá tá bitva trvala v podstate asi 3 hodiny. Na uhorskej strane, my sme ako červeno zaznačení, a to je podľa starého vojenského značenia z konca 19. storočia. Vlastní sú značení červenou farbou, nepriateľ je značený modrou farbou. No, uhorská armáda v počte asi 20 000, tak to bola väčšinou to bola šlachta. Jak som vám vravel, kontingent bol z Čiech veľký, z Polska. Našli sa tam dokonca aj žoldnieri, alebo istá časť ľudí z Itálie, Talianov. Samozrejme, ten dvor bol internacionálny, ako každý šlachtický kráľovský dvor v tej dobe. No a oni nastúpili v podstate zhruba tých 20 000 ľudí, z toho asi 5 000 bola jazda, 15 000 bola pechota. Oproti ním prišla mimoriadne disciplinovaná osmanská armáda. Tá sa rozvinula na vzdialenosť asi 1,5 km od toho Moháča. No a vtedy došlo, to je typické pre feudálny štát, k pokusu o rozhodnutie jedným jediným rozhodujúcim útokom a tým vyriešiť celý problém. To typicky zodpovedá feudálnemu štátu, feudálnej tej rytierskej jazde, tej šlachte. Na čele samozrejme kráľovskej armády bol arcibiskup Tomori, ktorý bol síce arcibiskup, ale bol viac voják než arcibiskup. A dopadlo to veľmi zle. To, čo som vám spomínal, jednak tá profesionálna časť na osmanskej strane, jednak tá vysoká úroveň technická niektorých vecí, ktoré Osmani vtedy mali. Ten útok zhruba asi 500 ľudí tej vyššej šlachty, ten skončil katastrofou. Oni väčšinou sa to zrútilo na streľbe z kanónov. To dokázali Osmani vypáliť len jednu salvu. Ale bolo tam asi 5-6 tisíc janičiarov, z nich 2000 ľudí malo už pušky. A podľa dobových dokumentov, to sa veľmi dobre analyzuje, už dlhé roky sa s tým ľudia zaoberajú, každý janičiar vystrelil 4-krát. No to bola tá katastrofa. Tá jazda zostala na tom boisku, všetko to padlo, drvivá väčšina. No a potom Turci obklúčili ten zvyšok a tam sa zrejme bojovalo až do rána. To znamená, že na tom boisku zostalo väčšina tej armády. Z jazdy sa niečo zachránilo, veľmi málo, ale z pechoty skoro nič. A to by nebolo všetko. To je druhá najväčšia katastrofa uhorských dejín. Ja hovorím znovu uhorských, nie teda maďarských uhorských dejín. Král bol nezvestný, potom sa zistilo, že padol. Padlo 6 biskupov, 2 arcibiskupy, celá dvorská kancelária a 500 príslušníkov vysokej šlachty, ktorí tvorili snem a vlastne robili politiku v Uhorsku. Čiže večer 29. augusta uhorský štát ako taký prestal existovať. To bol koniec. A tým sme sa my dostali do konfrontácie. Všetci tí, ktorí boli v Uhorskom kráľovstve, to znamená aj Dalmácia, aj Chorvátsko, aj Slovensko, aj Podkarpatská Rus a časť Rakúska do priamej konfrontácie s Osmanskou ríšou a s Turkami, jak sa hovorí v tomto modernom poňatí vysvetľovaní. Čiže tým pádom prvýkrát aj územie dnešného Slovenska
Priamo ešte v roku 1529 sa nič nestalo, ale v 26, ale v 29. roku, o 3 roky, keď Sulejman vyrazil a pokusil sa obsadiť dobiť Viedeň, tak už sa aj územie Slovenska dnešného stalo predmetom teda zápasu a niektoré časti už boli prepadnuté. V tej dobe napríklad z civilného obyvateľstva, okrem toho, čo sme vraveli, ale za tú krátku dobu toho Moháča, tých niekoľko týždňov, sa odhaduje, dneska tie odhady sú pomerne presné, že zahynulo asi 100 000 civilných obetí bolo. 100 000 na tú dobu. Strašné číslo. A armáda ako celá. Dáte mi ešte ďalší obrazok. No tu je jeden z tých janičiarov, to je síce taký snímok, ťažko bude povedať, že tento bol 1526, to sa presne nevie, ale tá zbraň, ktorú má, to je puška s luntovým zámkom, to vtedy bol vrchol techniky, lenže problém bol jeden. Na to ste museli cvičiť, museli ste byť pevne organizovaní, niekto vám musel dať povel a to bolo, že tá salva sa strieľala na 25 metrov. To dostrel bol asi 100, ale tá ničivá účinná streľba mohla byť na tých 25 metrov. No a tí janičiari vlastne rozhodli, že zlomili ten útok tej uhorskej jazdy, aj tých Poliakov pravdepodobne. Tým pádom, ako vlastne Uhorsko zostalo bez vedenia, bez všetkého. Na jeseň v decembri 29. potom vdova po Ladislavovi, tá bola z habsburskej rodiny, potom došlo v Bratislave ten zvyšok tých, čo prežil, tak odhlasovali, že sa spojí teda uhorská koruna s Rakúskou a Habsburg bol vyhlásený za uhorského kráľa. To je tá najväčšia európska zmena, ktorá v tej dobe prišla, ktorá končí vlastne až v roku 1918 rozpadom Rakúsko-Uhorska. To si málo kedy ľudia priznávajú, že to bola jedna veľká zmena, ktorá nastala a končila až veľa rokov neskoršie. No, v rámci toho potom pár slov k tomu, jak to vyzeralo v tej dobe na území dnešného Slovenska. Uhorsko ako také skončilo. 2/3 Uhorska boli obsadené Osmanmi a v literatúre sa to volá ako zvyšok Uhorska. Ten zvyšok Uhorska z 2/3 reprezentovalo územie dnešného Slovenska. Došlo k neskutočnému posunu obyvateľstva. Napríklad časť obyvateľstva z tej časti, ktorá bola kontrolovaná Osmanskou ríšou, jednoducho ušla na ten sever, to znamená na dnešné Slovensko. Zrazu došlo teda k výraznému posunu a zaľudneniu tých miest. Za druhé vzniklo tzv. Permanentné nebezpečenstvo. Osmani mali tú tendenciu posúvať tú hranicu stále ďalej a ďalej a každý rok sa pokúšali, bo z času na čas teda robiť výpady. Snaha bola udržať teda samozrejme nejakú hranicu. Tak môžem ešte tam ten obrazok dať ďalší? Áno. No viete, tam sa dostávame už priamo k tej problematike toho 16. storočia, jak to vyzeralo nielen na južnej, aj na strednom Slovensku a na východnom Slovensku. V prvej rade už v 1540 roku, hneď jak zasadol snem zasedal v Trnave, v Bratislave, v Košiciach, nemal pevné miesto vtedy ten šlachtický snem. Prvá vec, ktorá bola, tak museli odhlasovať peniaze na obranu toho, čo zostalo. To odhlasovanie tých peniazí bolo na tú dobu mimoriadne revolučné, lebo zdanili aj mesta a zdanili aj šlachtu, čo bolo dovtedy nepredstaviteľné. Z toho je vidieť teda, že to nebezpečie bolo veľmi vážne. Vytvorila sa línia, jedna bola Bratislava-Komárno, Komárno ako pevnosť, ktorá hrala potom rozhodujúcu rolu ďalších 200 rokov. A ďalšia línia sa vytvorila smerom na Nové Zámky, kde sa postavila nová moderná pevnosť v priebehu 16. storočia. Najmodernejšia pevnosť v tej dobe v Európe. A potom samozrejme bolo to nešťastné Sedmohradsko, ktoré sa neustále bojovalo. A vytvorili sa tieto dve, tzv. Preddunajský a Zadunajský kapitánát. To bolo vlastne v modernom slova zmysle, by sme povedali, že fronta. Na tých 200 kilometrov, potom bol ďalší veliteľ, ďalšia fronta. Táto situácia sa tu udržala až do roku 1683. Až pád, tá totálna porážka Osmanov pri Viedni dosiahla to, že táto situácia vojensky bola zmenená. K tomu pár takých drobností. Pozrite sa, dotklo sa to každého človeka. My máme z minulosti takú trošku skreslenú predstavu, sa hovorí poddaný, šlachta, cirkev a tak ďalej.
Ale sú záznamy, napríklad spomenie jednu takú vec, ako Černokamenské pánstvo, teda na Primodre, Fugerovské. Vyšlo nariadenie, ktoré platilo nielen teda, a to je také typické, by som povedal, pre celú tú dobu, že kto smie chodiť na pole, ako má byť ozbrojený a koľko tých ľudí má byť. To znamená, že tie prepady a to neustále permanentné nebezpečenstvo tej pohraničnej vojny na dotyku z toho, všade bola hranica vlastne, keď Hlohovec patril, Rimavská Sobota Osmanskej ríši. Takže vy ste šli po pravej strane Váhu na Piešťany a naľavo Hlohovec bola Osmanská ríša cez vodu. To nebolo tak ďaleko. Tak tam bolo napríklad nariadenie, že tí, čo chodia na pole aj podaní, nesmú chodiť menej než 2, najlepšie by bolo 5 a minimálne 1 musí mať strelnú zbraň. Čiže celá časť obyvateľstva, skoro takisto v tých stredoslovenských banských mestách, bola vojensky zorganizovaná, podliehala v podstate takému miestnemu veleniu, čiže tvorili permanentne 150 rokov také vojenské, polovojenské milície a zúčastnili sa radu konkrétnych vojenských stretnutí, nielen, že strážili seba a tie miesta, z ktorých boli. Bolo to dôležité z toho dôvodu, že Osmanská ríša predvedla teda jeden iný systém vojny, na ktorý Európa zvyknutá nebola. Každá vojna je samozrejme brutálna, ale táto mala jeden úplne iný rozmer. Oni viedli tú vojnu proti neveriacim. To znamená, že žiaden pardon. Záujem najväčší bol na získanie koristi a časť tej koristi rozhodujúcej boli ľudia a získať ľudí ako na predaj do otroctva. Napríklad v roku 1530 pri jednom vpáde na Slovensko, to je presne spočítané, bolo odvlečených do otroctva 30 000 ľudí. Čo sú neskutočné čísla, ako 30 000 len v tom roku 1530. My to poznáme z literatúry ako Samochalúbka, Turčín, Poničan. Viete, to je už neskoršie, to už je 1600, myslím v januári 1663 bola tie Poníky prepadnuté. Ten prepad bol rýchly, trvalo to možno 3-4 hodiny, ale po skončení o 2 dní tam došiel štátny úradník, ktorý spísal škody a mŕtvych. A ten úradník vykazuje 318 ľudí, že chýba. Z toho 200 bolo odvlečených a 118 bolo zabitých. A to bola obec Poníky, prežilo celkom 6 ľudí, ktorým sa podarilo skovať. Toto bol systém vojny, ktorú Osmanská ríša viedla. To bolo niečo, čo bolo dovtedy ako v Európe nepredstaviteľného. No a v rámci toho tak vyzeralo aj celé to pohraničie. To bolo vlastne napriek tomu, že z času na čas bol uzavretý mier medzi Habsburgami, Viedňou a Istanbulom. Ten mier bol častokrát uzavretý na 5, na 6, na 7 rokov. Bolo to viac menej, dneska by sme povedali z diplomatického hľadiska, prímerie, v rámci ktorého sa samozrejme museli platiť za to veľké peniaze do štátnej kasy. Potom sa to skončilo, znovu sa chvíľku válčilo, ale posádky v pohraničí osmanské tieto nedodržovali a pokiaľ ste sa nezúčastnili toho výpadu na nepriateľské územie z ich pohľadu a nebolo to viac než 3000 ľudí a nemali so sebou delostrelectvo, tak sa to bralo len ako pohraničná potyčka. To nebralo sa to ako porušenie tej mierovej zmluvy. Takže tým pádom ako Slovensko sa dostalo, aj slovenské obyvateľstvo, aj všetci, čo tu žili iní, na 150 rokov do permanentného vojnového stavu, od rána do večera. Veľká snaha z osmanskej strany bola preniknúť napríklad k banským mestám. To sa im nikdy nepodarilo celkom. A najnebezpečnejšie, čo na tom bolo, tak boli krymskí Tatári. To boli tzv. Pomocné vojsko, lebo Osmani mali, jak som vám vravel, mali niekoľko stupňov toho vojska. Prví boli tí platení, to boli profesionálni vojaci, disciplinovaní, tí janičiari, to bola tá garda. Tí sa zúčastňovali len veľkých výprav, keď išiel sultán. Janičiarskí dôstojníci velili väčšinou posádkam na tých hradoch. A potom boli vojaci, ktorí sa najímali na niektorú vojnovú výpravu, boli platení zo štátnej kasy, ale iba počas tej vojnovej výpravy. No a
Potom bola tá rozhodujúca časť, to boli Sipájovia, to je také, čo my poznáme v našich dejinách ako Zemani, lenže v osmanskom štáte všetko patrilo sultánovi. A sultán vám udelil, Timár sa to volalo, na základe ktorého ste vy mali teda nejakú úsadlosť, kde ste žili s rodinou, mali ste nejaké služobníctvo. V prípade vojny ste sa boli okamžite povinni dostaviť aj s predpísanou výzbrojou. Dokonca podľa toho, jak ste mali rozlohu tej pôdy, tak vám žiadali od vás aj nejakých pomocných vojakov, aby ste si zobrali so sebou. No ale v osmanskom ríši ste si to museli zaslúžiť. To nebolo dedičné, na rozdiel od Európy. U nás ten titul, keď ste dostali, alebo ste niečo mali, to bolo dedičné, to sa dalo dediť. V osmanskej ríši nie. To bola otázka zásluh. Keď sa rozhodlo, že ste nebol, tak už sa nezdedili ste vôbec nič. A posledná časť tej vojska bola taká, čo sa najímala, ktorá nedostávala plat vôbec nič ako pomocné vojsko a v rámci toho boli aj vazali a to boli tí, ktorí boli podriadení ako osmanskej ríši, to boli napríklad Tatári. Nogajskí Tatári, krymskí Tatári a rôzne pomocné jednotky z Balkánu a tí boli najnebezpečnejší, lebo tí vlastne žili len z toho, čo ukoristili, to znamená, najlepší artikel bolo chytať ľudí. Len tých, ktorí samozrejme deti od 4 rokov a mladých ľudí. Máme z toho desivé správy, ktoré sú potom o tom, že niektorí až v Maroku sa našli, potom boli niektorí vykúpení jedno s druhým, ale to je tá časť tých dejín, ktorá u nás trvala x generácií. Sme boli s týmto konfrontovaní, s týmto nebezpečím tohto typu. No k tomu ešte, jakým spôsobom teda vyzeral ten každodenný život. V prvej rade to obyvateľstvo bolo povinné to miličnou službou. Do toho boli samozrejme tie veľké posádky, boli platené z centrálnej pokladni, to znamená z Viedne, z peňazí, ktoré boli vybrané aj v iných častiach monarchie, v Čechách, na Morave, z Nemecka, z Bavorska. No a keď sa došlo k veľkej vojne, napríklad ako na prelome 16. a 17. storočia bola tzv. 15-ročná veľká turecká vojna, tak prišli kontingenty aj z iných častí Európy. Väčšinou z nemeckých hovoriacich krajín, z Bavorska napríklad, z Osaska. Preto dneska, keby ste išli do Drážďan, tak v Drážďanoch zbierkach máte najväčšie zbierky osmanských militárií a vojenskej koristi, lebo saskí kurfisti válčili vždy ako s kontingentom. Pokúšali sa buď dobiť naspäť tu, priamo na území Slovenska, v Nových Zámkoch, na rakúskej hranici, rakúsko-maďarskej hranici dnešnej. No a tam sa našťastie časť tohto materiálu zachovala. Takže to je irónia, že najväčšie zbierky, alebo najkrajšie, najkompletnejšie, ktoré dokumentujú vlastne to, o čom tu hovoríme, tak sú v Drážďanoch. Samozrejme v Istanbule aj v Budapešti. Ale mimoriadne veľké sú v Drážďanoch. No a k tej situácii s tými milíciami. Samozrejme, vy ste museli pracovať, museli ste platiť dane a teraz bol na vás vyvíjaný tlak z dvoch strán, keď ste boli po hraničnom pásme. Jednak vrchnosť, uhorská naša vrchnosť, na druhej strane osmanský štát. Samozrejme, bolo veľmi nepríjemné, ak vás označili za kolaboranta. Konvertovanie na islám, tak to bola katastrofa. Väčšinou tých, ktorí konvertovali, keď ich zajali, tak ich zabili. No, tá doba bola taká, jaká bola. V rámci toho ale časti Slovenska sa dostali pod priamu správu Osmanskej ríše, napríklad Rimavská Sobota. Rimavská Sobota bola pod priamou správou Osmanskej ríše ako okres, ktorý vyberal dane. Kresťanské obyvateľstvo, ktoré zostalo, platilo zvýšenú daň, nesmelo mať zbrane. A v prípade, že nezaplatil daň, tak mohli si mu robiť čokoľvek, uznali za vhodné. Napriek tomu časť obyvateľstva tam zostala. Tá bola ale vystavená aj tomu nebezpečiu, že keď došlo k vojenskej zrážke, tak zase cisárske vojsko alebo milície, ktoré došli do toho priestoru, tak tie tiež nebrali ohľad na všetko. Čiže ten život bol mimoriadne komplikovaný. No a tá osmanská nadvláda v Rimavskej Sobote bolo začlenenie a platenie daní do Istanbulu trvalo viac, než bola Rimavská Sobota v Prvej republike od roku 1918 až do rozdelenia štátu. Čiže oni boli viac pod Osmanskou ríšou, než boli v 20. storočí v rámci Československého štátu.
To treba tiež brať do úvahy, keď sa berie aký vplyv z tej histórie, že čo všetko bolo ovplyvnené a čím. K tomu by som spomenul len jednu vec. Viete čo, došlo k niektorým mimoriadne krutým stretnutiam. Tu je jedna z tých bitiek, ktorá je úplne zabudnutá, to sú tie Sečany 4. 5. apríla. Tu máme proti sebe cisárske vojsko, ktoré z väčšej časti ale tvorili miliční vojáci zo stredného Slovenska a z pohraničných oblastí. Bolo to dosť také riskantné, lebo oni začali práve ten pokus o dobitie jedného hradu cez najväčšie cirkevné sviatky kresťanské, keď si mysleli, že Osmani vtedy nebudú až tak ostražití, lebo samozrejme v tej dobe to bola Veľká noc a jedno s druhým, takže nedávali až toľko pozor. To im celé samozrejme nevyšlo. Došlo k stretnutiu, ktoré sa potom vystupňovalo do takej zrážky, že na tej jednej strane bolo 10 000 ľudí, z ktorých 8 000 neprežilo. 8 000 padlo v tej dvojdňovej bitve, z toho asi 900 bolo odvedených do zajatia. Čiže z toho vidíte tú tvrdosť tých stretnutí. A to bola malá pohraničná zrážka, to nebola veľká bitva. A má to také zvláštne pokračovanie, lebo velil tomu Erasmus Teufel, to bol taký veliteľ nemeckých žoldnierov, ten dopadol veľmi zle, toho Turci zajali, no a nechceli ho, slúbili za ňo ako výkupné alebo výmenu, tak v žiadnom prípade, tak ho utopili v Bospore. Zašili ho do konskej kože, hodili ho v Bospore do vody a to bolo také riešenie, ale dovezlo napríklad ukázať sultánovi až do Istanbulu. Ten druhý Palavičíni, ktorý bol jeho zástupca, ten mal väčšie šťastie, na to sa pozbierali nejaké peniaze a Filakovský bek ho vymenil za 16 000 zlatých, čo bol neskutočný peniaz v tej dobe. Ináč v tej dobe sa prebiehala tá výmena oproti hotovosti ako výkupné. Ale to sa týkalo len niektorých ľudí a trvalo to niekedy niekoľko rokov, než sa vám podarilo dostať sa zo zajatia za peniaze von. No tie Sečany by som dal ako príklad toho, že to bola najkrvavejšia, po Moháči to bola druhá najkrvavejšia bitka, ktorá v Uhorsku v 16. storočí bola. A zúčastnilo sa aj 90% domáceho obyvateľstva, 10% boli zhruba tá cisársky vojáci. To bol ten Teufel nešťastný a ten Palavičíni. Vedľa, aby sme si to trošku priblížili, je jedno brnenie, to je Augsburská práca. To dostal Mikuláš Pálffy, ktorý bol jeden z najschopnejších veliteľov uhorských, bol šéfom, velil tej hranici medzi Komárnom a Bratislavou. To je v Augsburgu robené brnenie jazdecké, preto to už také odľahčené, to je z roku 1590 asi. Dneska ho môžete vidieť v Národnom múzeu v Budapešti. A Pálffy, ale osobne si myslím, že ho nikdy nemal na sebe. To bol dar, ktorému darovalo mesto Bratislava ako k narodeninám, nejakému, alebo k výročiu nejakému. To sa dávali také okázalé dary. V tej dobe to muselo stať neskutočné peniaze. Vedľa je taká typická vec, ktorú prevzali aj uhorské vojsko, jazda, to je drotená košela, taká veľmi zdobená. To bolo také typické z toho Orientu, ten vplyv na to vojenstvo bol veľký, tak tieto veci sa preberali. To vyzeralo, podobne boli ale oblečení aj tá niektoré časti tej tureckej jazdy. Dáme tam ešte jeden obrázok. No základom celej tej obrannej línie bolo Komárno. Zvyšok tej pevnosti, pevnosť je zachovaná pod dnes deň na sútoku Váhu a Dunaja. To bola rozhodujúca pevnosť, ktorá držala líniu medzi Komárnom a Bratislavou, cez ktorú sa Osmani nikdy nedostali. Dvakrát sa pokúšali Komárno obliehať, ale technicky to nedokázali zvládnuť. Ďalšia pevnosť, ktorá tam je, tak tá je rozhodujúca, to sú Nové Zámky. Tá už dneska neexistuje. Tu sa podarilo Osmanom dobiť. V roku 1663 bola najväčšia vojenská výprava, ktorej asi 80 000 ľudí osmanskej armády prišlo napochodovalo k Novým zámkom, začali ich obliehať a vtedy velil nie sultán tej armáde, ale veľkovezír Khosrau Ahmed. Ten bol vrchným veliteľom. Po dlhšej dobe sa im podarilo teda dosiahnuť jednu vec, to je také zvláštne v tej dobe,
že sa dokázala dohodnúť kapitulácia, že vám dovolili odísť, keď ste vydali pevnosť. To sa stalo aj v tomto prípade, len bol z toho jeden neskutočný politický škandál. A veliteľ pevnosti Forgáč bol rok potom v domácom väzení v Komárne, kde musel teda veľmi vysvetľovať, že pevnosť sa už nedala brániť a tým, že zachránil aj 3000 civilistov z tej pevnosti, ktorí s tou posádkou mohli odísť, že to bolo správne rozhodnutie. Napríklad krátko predtým padol Ráb, der, do osmanských rúk a veliteľ pevnosti Hardek tiež dohodol odchod posádky a civilov. No ale v zápätí sa zistilo, že tá pevnosť ešte nebola v tak zlom stave, že tá obrana mohla pokračovať. Hardek skončil pred vojenským súdom a ho popravili. Čiže to nebola žiadna sranda. A Forgáč to teda ustál, že čo sa stalo, aj predtým napríklad urobil základnú chybu, že zaútočil na Štúrovo a pri útoku na Štúrovo stratil polovičku posádky a tam chceli rozbiť pontónový most. To sa im samozrejme nepodarilo v noci a Turci tam zahali 700 cisárskych vojakov a ráno ich všetkých popravili. Ako takú odpoveď na ten prepad, ako to sa im zdálo ako také adekvátne, že zastrašiť toho protivníka. Čiže to by bolo k takým tým ukážkam, jak tá situácia tu vyzerala. Rozhodujúce vlastne ten pád tých nových zámkov, ten vyvolal veľký ohlas v Európe, lebo vlastne sa zrútila posledná línia obrana a Osmani mohli postúpiť cez Slovensko až na Poľsko. To znamená, oni tlačili na Poľsko zo spodu, cez Kamenec Podolský, čiže Poľsko by sa dostalo na dvoch frontoch do priamej konfrontácie s Osmanskou ríšou, čo by nemuseli ustáť. Tak preto v celej Európe sa vyrábali také plagáty, kde sa hovorilo o tom páde nových zámkov. Zbierky sa robili aj v Paríži dokonca a aj Francúzi, ktorí zachovali tak dosť zvláštne vzťahy, mali k týmto podpore teda Habsburgov proti Osmanom alebo nás teda všetkých, tak aj tí dokonca poskytli peniaze na vytvorenie nových zámkov a protiváha tomu bola stavba Leopoldova, no lenže Leopoldov, než sa postavil, tak bola Viedeň, a po Viedni bol Leopoldov zraz hlboko v zázemí a bol úplne zbytočný, lebo za ďalšie 2 roky už padlo všetko Budín, Ostrihom, všetko bolo dobité naspäť, boli dobité naspäť nové zámky a tá fronta sa presunula hlboko do Uhorska, vlastne na hranicu dneska ako so Srbskom až. No a v zápäti padol potom na začiatku 18. storočia aj Belehrad, a tým pádom konfrontácia naša s Osmanskou ríšou v tomto priestore skončila. Pozrite sa, došlo napríklad k prvej migrácii na Slovensku, veľkej migračnej vlne. Prišli 10 000 Chorvátov, ušli pred muslimami. Pred osmanskou armádou. Dovolím si povedať, že možno 10% obyvateľstva, zrazu aj viac, hlavne na západnom Slovensku, zrazu tvorili chorvátsky utečenci pred vojnou ako z Balkánu. Podnes deň máme tu chorvátske mená, tuto dolu všetci hovoria takým veľmi tvrdým nárečím, skoro jak Chorváti. To je dôsledok napríklad tých tlaku ako Osmanov na Balkán. Potom je druhá, to kývadlo sa otočí, po dobití Belehradu našimi statočnými silami cisárskymi, zrazu je vyprázdnená krajina, Osmani sa sťahujú, ale s nimi aj časť civilného obyvateľstva z Balkánu ďalej a ďalej hĺbšie smerom na juh. No a vtedy napríklad zo Slovenska je tá veľký posun obyvateľstva na dolnú zem. Tá dolnozemská kolonizácia, tá je dôsledok toho prázdneho priestoru, ktorý tam bol a možnosti ekonomické, ktoré sa im dali, aby sa posunuli dolu. To je tá história, treba tú históriu, len žiaľ Bohu teda mať na pamäti, že čo všetko je s tým možné. A ja by som chcel povedať len jednu vec k tomu ešte na záver. Viete, my sme boli súčasťou mnohonárodnostného uhorského štátu. To nebola teda len vec jedného národa, to je už interpretácia 19. storočia. Potom je ďalší problém po roku 1918 v Československej republike. Pre Čechov hlavný problém, aj českú historiografiu, bola ich konfrontácia s Nemeckom bola. Protestantsko-katolická konfrontácia.
Zlé vzťahy napríklad, ktoré mali Češi s Habsburgami po Bielej hore. A tým pádom sa táto záležitosť osmanská, napriek tomu, že oni sa toho zúčastňovali tiež, tých bojov proti Osmanskej ríši, tak to tak nejako sa tomu venovala stále menšia a menšia pozornosť. No a v posledných 10 ročiach je snaha niečo robiť, ale nie až tak moc. Preto nie je možné napríklad nechať, aby keď sa k tomu nevenujete tomu výkladu, tak to vykladajú iný ten výklad. A si ho prispôsobia k svojmu obrazu. Pre dnešnú Tureckú republiku napríklad Moháč je najväčšie víťazstvo, ktoré dosiahla Osmanská ríša, napriek tomu, že sú republika. Ten Erdogan, ja si myslím, že on má zaveseného v pracovne je to Sulejmana ako portrét. Však bol to veľký panovník. Vydržal 60 rokov válčiť od rána do večera. To nie je maličkosť. A vytvoril jednu obrovskú ríšu. No ale my musíme brať do úvahy to, že to Uhorsko bolo mnohonárodnostný štát a všetci sa na tom podielali a na všetkých veľkých vojenských ťaženiach. Tie armády sa skladali v podstate z viacerých európskych štátov. Na záver jednu vetu. Osmanskej ríši sa nikdy nepodarilo ten strategický cieľ, ktorý mala bolo dobiť Viedeň a proti prúdu Dunaja postupovať na Mníchov a dostať sa do strednej Európy. To sa im nikdy nepodarilo a nepodarilo sa im to hlavne preto, že sa nikdy nedokázali uchytiť na tom mieste, kde sa končia Alpy, kde začínajú Karpaty a kde je Dunaj, kde je Viedeň a v tom oblúku Karpat, ako je Slovensko dneska. Čiže na tomto území geograficky takto ohraničenom, sa definitívne rozhodlo o zastavení náporu islámu smerom teda do Európy, islámu v tej podobe Osmanskej ríše. A jedna kuriozita na záver. V Rímavskej Sobote, za Rímavskou Sobotou bola taká malá pevnosť, ktorú si Osmani postavili sami celú, sa volala Sobotka, alebo aspoň tak je to v papieroch, je to dneska vedené. Tu potom cisársky dobili naspäť a už zrovnali so zemou. Tam je najsevernejšie postavená mešita, ktorú si postavili muslimovia sami. Nie je taká, že prerobili v dobitých mestách kostoly, spravili z nich mešity, samozrejme, v Bude alebo v Ostrihome. Ale toto je najsevernejšie miesto v Európe, kde bola postavená mešita, ktorú postavili muslimovia sami. Nič to tak v stručnosti na priblíženie tej problematiky, takže nechcem vás tým už ďalej naťahovať. Ďakujem.